Takže hlásime sa z Anglicka, je tu náš mŕtvý Jason a Marek Foltín v koženej bunde, lebo môže. Aj, pripravíme vám teraz deck profile Marekovho balíku. Čo hráš? Girgia, Karakuri. Aj, no, tak poďme na to. Nož, takže štandardné veci, Girgia Armor, Girgia Arsenal, dvakrát akcelerátor. Prečo dvakrát? Trikrát dakedy kloguje, miesto je tam tesné a radšej som uprednostnil dualitu pre viacej konzistencie. Trikrát Mark 2, jedenkrát Girgiano Mark 1. To je z Girgii všetko. Potom Karakuri Engine, dvakrát Watchdog, raz Strategista a ku tunerom ešte jeden Birdman. Tak, to sú všetky monštra, takže by som prešiel na spelky, ktorých není veľa. Trikrát Mystical, dvakrát Dualita a Book of Moon. Dark Hole nehrám, lebo netreba. Možno, že ak to stačí. Trikrát Girgia Gear, tretí zatiaľ proxujem, ráno bude. Trikrát Fiendish Chain, dvakrát Vanity's Emptiness, dvakrát Call of the Haunted, dvakrát Trapstone, dvakrát Dimensional Prison a teraz základná štvorka Compulsory, Bottomless, Torrential, Solemn Warning. To je celý main. No, ďalej asi extra deck, hej. Takže dvakrát Burej, jedenkrát Bureido, to je základná kombine s Karakurami. Osmičky Stardust, Scrap, Colossal, Crimson Blader, sedmička Synchron Black Rose. A teraz na čiernejšiu časť extra decku, dvakrát Girgigant, Cowboy, Maystroke, Zenmains, Acid Golem a ešte tu chýba jedenkrát Werewolf? Nie? Perl. Hej, Gem Knight Perl, jasné, proti Evil Swarmom. No a ešte side deck, trikrát Imperial Iron Wall, Obvious Reasons, dvakrát Dust Tornado, dvakrát Rivalry of Warlords, dvakrát Gozen Match, dvakrát Light Imprisoning Mirror, Macrocosmos, Soul Drain a Dimensional Fissure. A ešte chcem pridať DNA Surgery. No, super. Všimol som si, že nehráš Diawolfa, ktorý sa tu už spomenul. Prečo? Viac menej neoplatí sa ho väčšinou summonovať za tie dve karty a summon iba kvôli tomu, aby som zničil jednu kartu, lebo vtedy už väčšinou to aj tak nepomôže a ako som vravel, to miesto je tam dosť tesné, takže som ho musel ukrátiť. Zaujímavé. Prečo práve Girgia? Tak ten deck vie jednak hrať kontrol, vie byť aj veľmi agresívny, vie v druhom kole vytiahnuť OTK proti hociakému deku, čo sa proti Dragon Ruler mete určite hodí. A viem kľudne s nimi hrať aj grind game, lebo mám podobne veľa resursov ako oni. Super, tak díky. To bol Prehistor Marek spolu s Jančím a Alkaizerom.